ce Microsoft Note. Ja ťa nechcem v mojom počítači. Uvedom si to. Kapitola 4. Murphyho zákony. Malá Itália. Piče, kedy? Hele, nevěděl jsem, že Joey umí psát. On je vzdělanec. Máme další práci. Něco opravdu velkýho. Stav se večer u Freddyho. Přines si bouchačku a páčidla. Já nekopírujem Goga. Čau, tě, mojeho se teprve v zrušujúcom videjku z hry Mafia 2. Ano, přesně tak. Máme tu další díl. Hry s Vítom Skeletom, který je určitě šťastný. Pozrite sa na tú šťastnú tvár. Videli ste niekedy šťastnejšieho človeka? Pochybujem. Dobre, ideme sa vypraviť do akcie. Ideme teraz k Freddymu. Ideme na veľkú vykrádačku určite. Dobre. Už sa teším, čo si pre nás Joey pripravil. Už sa teším, čo zas Joey naplánoval za vykrádačku úžasnú. Ozaj, jedna taká menšia pikoška. Podarilo sa mi vyjebať s tou zabugovanou mapou, čo tu dole mám. Čo som tam mal zabugovaný ten jeden bot. A to len vďaka tomu, že som preinštaloval celú hru, takže som musel prechádzať celú oznova. Díky. No proste som šikovný, čo vám na to poviem. Vezmem si naše autíčko. A jede sa k Freddymu. Čo kričal? Čo? Čože? Za prvé piču mu rozumieť, za druhé nič mu nespôsobil. Tak čo je toxický? Podľa mňa on doma drtí Counter-Strike. Vždycky po práci. Á, dobre. Konečná! Vystupovať! A hele, koho to sem čerti nesou? A kde jsi zakrabil? Válil ses celý den v posteli? Hele, snad mám po práci právo trošku si odpočnout, ne? Co můžu nabídnout, pane? Kafe. Ale až se o tom dozví Alberto, tak bude kurva veselo. To mi věř. Hele, prej ti to včera v noci moc nevyšlo. No, ale nebyla to moje vina. Posralo se. Fajn, chce to klid. Tohle je riskantní biznis. Pokud se ti to nelíbí, můžeš se jít nechat odírat za pár šupů do doku. Pohodě, já jen tak nadávám, znáš mě. Hele, tak co dneska v noci? Půjdeme do toho, o čem jsme se bavili včera? Uvidíme za chvíli. To je od nás kurvený měsíce moc dlouho. Já chci svoje prachy. On si snad kurva myslí, že tady vedu nějakou charitu, ne? Udělej. Hned. Proto... Takže máme prácu. Někdo, koho teď znát nepotřebuješ. Poslouchejte. Šéfovi dluží jeden chlap peníze. Půjčil si je na otevření klenotnictví a nesplácí je dost rychle. Tak si v noci vyzvedneme něco sami. Ve špercích. Plus něco navíc za problémy. Joe, vysvětli mu to. Klenotnictví je v nákupním středisku prostřed města. V noci tam nejsou žádní hlídači, takže stačí vypáčit zámek a nakráčet dovnitř. To zní až moc jednoduše. Protože je to jednoduchý. Proč furt chceš, aby bylo všechno zasraně složitý? To mě říká chlap, co nevymění ani žádný strach. To jsou prostě ty americké příběhy. Vždy se něco posere. Nikdy není nic easy. Vždy se dá čo posere. Čistá Amerika. Jo, vyberem to tady úplně dohola, kurva. Jen musíme počkat, až se setmí. O 6 hodin později. Hej, vyzeráme jako kot. Super, moment, musím si... Video... No lebo hra mi nejak išla na kokot, tak... A už to ide dobre, tak... Celkom. Dá sa, môže byť fajn, ideme ďalej. Aspoň by som mohol vysvetliť. Máš s tým problém, že jazdím na červenú?
To si ma ještě neviděl při robení vodičáku, mojiko. Já jsem si ho robil iba raz. Já jsem byl iba raz na zkuške vodičáku. No dobré, bylo to na dětském ihrisku, ale tam jsem prostě rozjebával červené po koberci, jak největší král. A potom ma vyhodili, že porušujem pravidla. Hej, a jsme tu. Majo 3 and haha crew vystupujú, z auta na parkovisku sa ukazujú. Nebolo zle, ale viem, kto ťa je lepšie prípadne. Aha. No, vypačíš to? Výborné. Jedna, druhé, tretie, jackpot, ide sa dnu. Hopla, autíško. Co to sakra je? Projďte chlapi, policajti tady budou pěknou chvíku, pakejte! Brian, skurvenej O'Neill. Co to kurva je? Ty šílenej magore, co tady kurva děláš? Barbro, ty hovado, co tady děláš, smrde? Hele, jdeš pozdě, šéfe, už ti tady nic nezbylo. Vypadni, Dusťochu, tohle je náš kšeft. Pokud chceš odejít s oběma rukama, tak... Nikde nevidím ceduli, že to tady patří Brianu O'Neillovi. Kdyby tady byla, tak bych tady asi nekrad, že jo? Místo Čem toho bych to tady zapálil. Čem je hrubka 1031 z Westside, opakuju, vloupání 1031... Hopla, nějaký pouliční gang novej. A mají aj sirény, Ty o sebe dobre dávajú vedieť, že vôbec existujú. Čo sa celý rok neukážu a len takto na jednu vlupačku vždy nabehnú. Tie kúry sa objavujú vždycky, keď to je najmenej vhodné. Kaj sa uteká? Aha, oka, dobré. Aha, piču vidím. To je hlavné. Otvoríš to? Nare, poďte, kde ste? Jeden, druhý. Tak, druhý, sorry. Dobre, ďalšie páni na hlane, ide sa. No ty si zlúca svinia. Dobre, že nadávaš o sebe, ale myslíš pri tom dvere. Ty si dobrá svinia. Aha, dobre. Schody. Nemáte kam utéct. Poďte, kde mám pištolku? Aha, tu mám pištolku. Dobre, ja som hľadal pištolku a... Ježiš, schody! Prečo tie vyjebané schody vyjebávajú s mojim frameratom? To sa mi absolútne nehúbi. Okej, ide sa strieľať. Ako na púti! Mier na hlavu, alebo do vajac. Oboje boli. Á, mier do vajac, mier do vajac, mier do vajac! Aha, kurva, prebijeme. Okej, sekundu. Dobre. Díky moc, že si na mňa počkal. Cením si to. Musíme ísť tudy, je to naše jediná nádeje. Kade zase tudy? Čo zase máš na mysli? Aha. Pekný slide, ja sa chcem schovať sem. Ty grázle. No tak vy to pohni prdelí. Zbláznil ja. Si to tady samej let. Ja sa snažím, len mne sa nedá šprintovať z nejakého neznámeho dôvodu. Jak sa zjebal? No, dobre, ešte headu schytáš, tak, pohoda. To máš ale deň blbec, čo? Zjebeš sa na lade pri akcii a skápeš. To je, no je deň blbec. To mám toho aj zle zabiť? Aha, no okej, tak posluš si. Posluš si, blbečku, ja ti rád splním tvoje želanie, že ťa zabijem. Aký pekný červený nápis. Pohni sem!
Hlavne, že je žlatý. Čakáš kurva na písemný pozvání? Nie, čakám len, keď tam ten nápis nado mnou sa zjebe na moju hlavu. Pane bože, dávej bacha. Nie, mám pocit, že som sa posral. Kam zmizeli? Museli ísť tudy, seržante. Kurva, za to nedostávam dosť zaplaceno. Ne, si ty počujeme Slovák. Ne, v Česku to majú horšie. Oni majú prezidenta ožralú ešte. Ja celý čas jebem maliček do shiftu a vôbec to nepomáha. Nechápem prečo. No to je... OK, Krisa. Vyriešime to. Počkaj. Ukáž. Skill to vyrieši, normálne. Toto sa nestalo. Ale máme. Však sme nás... My sme skúrené ninja korytnačky, my utečieme do kanála. Hlavne, že sa jebeme po strechách a sme kanálne zvery. No, pardon, stvorenia. Dobre, ktorý vylezie, ten dostane... Ja som mu fakt nestrelil. OK, teraz už schytá. Hajzel. Joey, aj ty by si mi mohol pomáhať. Nemyslíš si? Neviem, ja myslím, že hej. Aha. Ďalší. Nešťastníci, pardon, návštevníci. Vítajte v bare bolesti. OK, super. Nemôžu sa hnúť, hlavne že obaja utekáme a nemôžu sa hnúť, mám mňa na mužce. Nedostávam dostatočne zaplateno, lebo som Slovák. Hej, ty pitomí kreteni, no dobre, ideme, utekáme od ťa to čo najrychlejšie, ja tu nechcem vôbec byť. A pak, že Irčani mají štěstí. Kdo to se chrabil? Brian O'Neill, šílený irský hajzl. Blbej jak troky, většinou dělá pro někoho špinavou práci. Jo, jako mozek operace moc nevypadá. To prdele, policajti, pojď zalez do stínu, honem. Makej! Neboj se, dej mi svůj pytel, půjdu předat zboží. No tak jo, potkáme se doma. Nenech se po cestě sebrat fízlama. Aha, ja som hľadaný. A dostal som $1000. Slušná čiastka. Dobre, takže... Aha. Dobrý deň, pán policajt. Ja si nevšímajte. Ja sa iba snažím tuto... zahodiť smetiak. Zahodiť smetiak, tak. No, ježišmaria, dovol. Prdele! Aha. Lol. Nebol to náhodou Michael Bay? Vyzerá, že ne. Nie, vlastne vyzerá, že hej, však tam vybuchla benzínka, prečo by to ne... Oho, dobre, zjeba som sa na lade, pekné, môže byť. Aspoň som skápal štýlovo tým, že som sa zjebal na lade. Vezmem si túto dodávečku, jednu zlatú, peknú, milú. Vieb to okno. Tak, výborne. Poď, nastupuj, prekryš drôty a odchod. Ups, nechcel som mapu. Neuvidíme. Slepého vada. No len uvidíme asi za pár sekúnd. Kam sa za to preboha dostal? Kam mám ísť? Doľava, fajn. OK, takže doľava. Dobre, zdravím pani policajti, ja som tu iba opravoval telefóny tam pri tom bufete. Tak majte sa, čest práci. Díky. Dí domu. Normálne to je jak ten príkaz, že... Dí domu.
Synáčku, jdi domů! To je rozkaz! Nedostaneš večeru. Ježiš, dneska mám až moc dobrou náladu. Na to, že teraz počas písomiek, počas obdobia písomiek natáčam, tak mám náhodou dosť dobrú náladu. Opla. Zas tam mám cedula, díky moc. Neužitočná kurva. No, z cesty, tut. Prechádza tank. Mňa to mrzí, kámo, nemrzí, robím si prdel. OK, s Bohem, ideme po svojom zase, majte sa, choďte do piče. Nemocnica! A oni ma našli! Z nejakého neznámeho dôvodu, Ježišmaria. Štartuj. Nechytíte ma. Nemáte na mňa. Aj keby ste do mňa strčili aspoň 20 krát, nechytíte ma, nemáte na mňa. Aha, do piče, ja sa trasiem. Ja chcem mamu. Ja som to tak fakt nemyslel, mňa to mrzí. Štartuj, skôr než vystúpia, rýchlo, prečo ťa to, skôr než vystúpia. Výborne. Nevýborne, otoč to. Otoč tú svoju tlustú prdel, kráska. Tak, utek. A, ale piču! Piču, som teraz policajtu! Čo by som teraz policajtu, to ti je o ničom. Ahoj, nemyslíš si, že ty už by si mohol aj začať strieľať, keď tam tak dlho na mňa mieríš? Alebo to iba prebíjaš? Hraj sa, že prebíjaš? To je zlaté, že sa hraj, že sa prebíjaš. Ja sa zase hrám, že viem riadiť vôbec. Aha, to som nemal zabíjať tú ženu? No. Čo už? Ja to neriešim. A ty chod do piče, lebo ťa zabijem. Prepač, mám Tourettov syndrom a záchvaty zabíjania. No, mňa to mrzí, nemrzí, ale hrám sa, že mrzí. Odíďte. Mhm. Poďte si pre mňa, ja som tuto, no poďte. Blh. Aha, no dobre, prosím, neprosím, všetko na tome, okej. A dobrý deň, jak sa máte vy? No. Na druhú stranu, myslím si, že toto nebol zase až taký dobrý nápad. Aha, fakt to nebol nejaký nápad. Viete čo? Sláva Amerike! Zase som sa pokazal na ľadem, to je v prdeli. Aha, aj ten sa zrbal. Jaký noob! Nevie, ako sa riadi, jazdi, chodí. Nevie, ako sa chodí na ľade. Jaký noob. Jaký noob, hlavne, že ja neviem rozprávať. Jaký noob. Ej, taxík. My sme jak normálne Tommy Angelo z jednotky. Tata je sranda. Ne, vôbec není, je to nuda, je to otrava. Drift. Zabil. Čo hovorím? Zabil. Aj troch civilistov. Hopla, stĺp. Hopla, taxík. Hopla, tvoja hlava. Zastav. Výstup. Útek. Útek. Rýchlo, skutok sa nestal. Výborne. Sme doma. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte sa na stanicu. Výborne, vracajú sa na stanicu. Zistili, že so mnou sa nemá zahrať. Ja sme doma. Jej, super, úžasné. Dáme sa do našich normálnych oblečení a pôjdeme sa v nich pekne napápkať do kuchyňky. Vyžereme všetko možné, čo mám, no ne, vyžereme, pretože na to akože nemám náladu, aby som niekomu vyžíral kuchyňku. Dám si proste jeden sendvič, zalahnem a konec. Dobre ľudia, na dneska by to bolo všetko z ďalšieho videa z hry Mafia 2. Dúfam, že sa vám toto videjko ľúbilo, ak áno, budem rád za každý like, komentár alebo odber. A dúfam, že sa vidíme aj pri ďalšom videjku. Tak vám prajem pekný deň, majte sa krásne a zatiaľ. Oh, zapisz!
nechcem obieť. Keby ste mohli, tak aj dole do komentárov napíšte, ako sa vysporiadať s problémom hlučného chladiča, pretože ma to už seria asi mesiac. Díky.